Neviem, no každý rok je iný, takže uvidíme ako tento. Zatiaľ hľadám formu, takže dúfam, že ju nájdem a bude dobre, tak ako minulý rok. Vravíš, že každý rok je iný, ale ten minulý bol taký istý ako tento, opäť si s bratom v reprezentácii. No, tak to vôbec nesúvisí s tým, že sme s bratom spolu, ale nejaké detaily tam sú, takže malo by to ísť. Akurát, že brat má veľkú novinku, ide do Sibíru. Ako si to privítal? Konečne sa zahráme proti sebe opäť. Budú pekné súboje, rodičia budú doma na päty, takže... Proti Sibíru sa Slovanu veľmi darilo, ale tebe gólovo veľmi zase nie. Tak asi teraz príde brat a mi nejaký gólik pustí. Myslíš, že by takáto dohoda mohla platiť? Tak určite nie, ale ja sa mu budem snažiť a pokúšať dávať góly, tak ako každému inému, tak dúfam, že tam niečo padne. Ako to máte zariadené takto po tréningu? Idete s bratom potom na hotel, alebo idete k tebe? Ako to máte vybavené? Nerozumiem tomu. Tak máme obed alebo večeru a potom ideme ku mne na byt a zahráme si plejko, takže... Musíte byť na hoteloch, alebo si normálne doma? Na hoteloch musíme spávať, takže spíme na hoteli. Tak ale voľný čas spolu aj tak trávite? Tak? No väčšinou áno. Väčšinou chodím spolu a dlho sme sa nevideli celý rok, takže máme si čo povedať. No, rovnaký problém, že dlho si sa nevidel, máš aj so Šatanom, ale teraz ho konečne vidíš. Aj ste si už zahrali na tréningu, alebo? No, tak áno, dal nás tréner dokopy v peťke aj s Kukom, tak snad na tom nám to bude klapať tak ako doteraz, no dúfam, že bude dobre. Tak Kukovi tomu už ťahá na stý zápas v reprezentácii, Šatan tam má nejakých vyše 150, takmer 160. Ty kam sa budeš tlačiť? Takže ja neviem, každý zápas v repre má posúvať ďalej a mám chuť reprezentovať, takže snáď to bude vysoké číslo. Spomínaš si na svoj gól na majstrovstvách sveta Čechom? Áno, na to sa nezabudne. Novinári možno si budú na teba spomínať teraz, keď tam pôjdete do Prahy, nie? No, bodaj by som dal taký istý gól a spomínali by ďalej. Nech sa ti to podarí a nech to vyjde všetko.